Dnešné rozhodnutie Ústavného súdu o novele trestných kódexov potvrdilo, že proces prijímania zákona ani zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry, teda tých častí, ktoré opozícii slúžili na organizovanie protestov, obštrukcie v parlamente a ďalšie vyvolávanie zdania, že je ohrozená slovenská demokracia, neboli v rozpore s ústavou Slovenskej republiky. Rozhodnutie Ústavného súdu týmto teda berie vietor z plachiet predstaviteľom súčasnej opozície a usvedčuje ich, že účelovo zavádzali ľudí a umelo živili protesty, ktorých cieľom bolo v tom čase jediné: podpora Ivana Korčoka. Apelujem preto na pánov Šimečku, Majerského a Grolinga ako predsedov relevantných opozičných strán, aby sa vrátili k odbornej, vecnej a hlavne slušnej diskusii, či už v pléne Národnej rady, v médiách, ale aj na námestiach slovenských miest. Je najvyšší čas, aby ste začali rešpektovať mandát vlády na realizáciu jej politiky, ktorý pochádza z výsledkov slobodných a demokratických volieb. Ja a moji kolegovia zo strany Hlas sociálna demokracia sme pripravení na konštruktívnu kritiku z radov opozície, ale budeme veľmi tvrdo odsudzovať klamstvá a zavádzania, ako sme toho boli svedkami doteraz.